A neviem, či si ešte pamätáte, jeden čas bola taká moda, reštaurácie dávali svojim jedlám také podivné názvy. Došlo teraz, čo? Obeživo, obeživo, no. Také názvy, že čo ja viem, hovädzie na víne nazvali vrcholné vzrušenie. Aha. To boli také ako časy, kedy sa... Alebo ja som si raz objednal jedlo, ktoré malo názov Zomrieť mladý. No ale raz nastúpila jedna blondínka do reštaurácie, ešte nebola oboznámená s tou módou a hosť si objednal hovädzie na víne, ktoré sa nazývalo vrcholné vzrušenie a objednal si ho spôsobom. Ja by som chcel od vás vrcholné vzrušenie. A tak sa na neho pozrela a povedal, no dovolte, čo si to dovolujete? On povedal, no ja len chcem, čo máte v jedálnom lístku. A ono spolo, ukážte. No naozaj. No tak poďte. Ja si myslím, pán Leško. Pán Leško, ale vidno, že jedlo Zomrieť mladý vám nechutí. To si si nevybral.